Vedel, že príde Mišo? Mišo? No, Mišo príde. A čo? Čo chce? Deším sa, ale čo chce? Mal by vysávať. Náš Miško malý? Mhm. Tak nech vysáva, no. A akože čo, chlapci? 500, 500. Boha. To mi Marcel dal ten jogurt. Mišo to upráce, preca. Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu Jovitepera. Vyčistím steny, stoličky, koberce a vinču si na mikrofónoch. Spravím poriadok po juniorovi a Marcelovi. A nakoniec si spolu všetci zaspievame. Nech sa páči, vytepované jeden deň ako sa práve začína. Tak čauko, ja som Mišo. Čauko, Filip. Tak rád by som ťa zvítal v našej firme Jovitep. Nachádzame sa vo Fanku, kde to chalani trošku prepiskli. Mm-hmm. A ideme to po nich trošku poupratovať. Ideme aj tepovať a ideme aj trošku vyčistiť tú kožu, čo tu majú. Skúsime aj odprašniť tie prašivé steny. Máš pre mňa nejaké pracovné oblečenie? Samozrejme. Co to máš ešte na podnose, nech sa páči. Aj s kefičkou, hej? Jasne. To je výbava každého... Tepera, tak. Alebo jak sa to správne povie? Tepovača alebo tepera? U nás je to Joviteper. Joviteper. Chlapci, jak sa rozdelíme? Kde ide čo robiť? Ty si tu šéf, Filip, tak hovor. No. Mám si dať tieto krásne, prečo čierne rukavice vlastne? Prečo? Čo, aby sme ladili. Ten Maťo, Peťo, vychoďte na stenu. Maťo, Peťo, na stenu. Aha, Vilko, ty môžeš ísť na stoličku. Ďalším. My pôjdeme na túto kožu. Ako normálne to na to nastriekam a čo s tým potom deje? Nie. Najprv si to nastriekaj na kefku. A správ, dajme tomu takýto kúsok. Že uvidíme, jak to bude reagovať? Nie, len proste, aby to neschlo. Lebo to ešte musíš potom zatierať. To je ono. Dobre. Mám nejako aj tlačiť na to? Alebo... Vôbec nie. Tam skôr ide o to masírovanie toho prípravku do toho. To stačí. A teraz mám... otrieť, samozrejme. Iba utrieť, áno? Áno. Ale to hneď vidno, že to je čistejšie, ty kokos. No, jasný. Čo ti? Normálne to akože... Až dole, hej? No jasné. A takto teda. Teraz to radšej rozkefuj rýchlo, lebo ide o to, že ten prípravok je silný a keď je nastriekaný priamo na tú kožu, tak tá farba môže odísť. Takže som možno poškodil práve stoličku, hej? Dosť rýchlo si to vykefoval, takže není problém. No keby to tam bolo takých 15 sekúnd, 20 sekúnd, tak si mohol vidieť nejaký výsledek. Fakt? Takže najhoršie povrchy sú určite lacné sedačky, pretože nepijú toľko vody a tým pádom nevie rozbiť ten prípravok škvrnu. Potom teflonové sedačky, hlavne tie atrapy. A akože topka, čo máme najväčší problém vždy, je madrac. Škvrny na madraci od šaličoho. Asi sa chápeme. Vilko nám tam akurát spravil jedno krásne predapo, tak môžeš ho vyzvať. Tak poďme sa pozrieť. Ktoré je pred... Aha. Jaj. Toto je pred... Toto je po, či pred? Toto je pred, toto je po. OK. Tak, to tak, ty takýto rozdiel spravíš, ty kokos. Na biele je to najviac vidno, logicky. Jasne. A kľudne si dávaj menej to prípravku. Dobre to je? Je to genial. Tuto se dáva inak Saifova Molly. Jeho pes bulldog, hej. Tak bude to na čisto, no. Molly, to je pre teba. Inak na to, že sme v rádiu, v štúdiu, kde by podľa mňa mal byť naozaj že poriadok a totálne že čisto, lebo je tu veľa techniky. Tak tu majú chalani strašný bordel. Pozri sa. Takže tu máme už impregnátor aj s trošku vody, uh-huh. aby to lepšie... Zase nie na to, bacha. Uh-huh. Tu máš novú čistú handričku. Aha, čiže na handričku teraz? Na handričku. Toto vlastne vyživuje a... Vyživuje? Vyživuje tú kožu vlastne. Ona sa napije toho, menej praská, odpudzuje škvrnu dlhšie a aj keď je pri nejakých teplejších miestach, vlastne tá koža ako je radiátor a podobne, tak vydrží dlhšie pri nich. OK. Tak začni prosím ťa najprv nastriekávaním.
Dobre. Ide to? Koľko? Stačí, ešte stačí, pohode. Takto alebo takto? Je to úplne jedno. Lebo takto šrobuješ a takto odšrobovávaš. Tak najlepšie odšrobovať, aby sa takže odšrobovávaš tým. Netreba úplne tlačiť, lebo tá látka je predsa jemnejšia. Úplne slabúčko. Pozri na tú špinavú vodu. Škvrny, ktoré sa nedajú vytepovať, je ich viacej. Napríklad olejové škvrny. Na to sme našli nedávno len taký ich achilovú petu, a to je samozrejme teplo. Takže dojdeme a nahrieme to párnym čističom a potom to následne hneď vytepujeme. Potom, ako som hovoril, močoviny z madracov a červené vína z nekvalitných sedaček. Je to látka obyčajná, pod tým je nejaký plech. To potrebujeme asi vedieť predtým, ak ideme robiť, že čo vlastne to je, že? Hej, treba dať bacha napríklad stropnice, na to treba dať bacha v autách. To je stropnica. Prirovnal by som toto akože najviac k tropnicám. Stropnica auta. Ja, v aute, aha, hey, ten tapacírum, no. Hej, že vlastne toto nejde o žiadne mydlo, takže sa to nemôže ako zmyť vlastne s tou vodou. Jasné. Chápeš? A preto vlastne môžeme na to nastriekať rovno. Ideál. Tak? Tak, ale tie spodky si vynechával. OK, a teraz? Vysavač. Teraz nie, spravíme to ešte s kefičkou. Ale ty kokos, to normálne hneď ide. Teda tuto asi to moc nepôjde, čo? Ale ide. Máš také, že keď ti niečo nejde, tak akože sa snažíš, že to proste za každú cenu musíš dať, alebo si povieš niekedy aj, že ustúpiš a... Toto treba vysvetľovať veľakrát aj klientom, že nevždy je to možné, ale teraz mi tu nabúchanec dal oni. Dal jeden taký ešte prípravok, ktorý používame vyslovene, že na škvrny. Takže aha, môžeš to tam aj nastriekať. Tak, stačí. Je z toho aj tá zelená farba. Tak sme to vyčistili trošku viac ako sme mali. To sa stáva. A môžeme to ešte prehodiť. No, trošku to ešte prejdi vodou, lebo tam ešte možno zostala chémia. Akože však mi sa to páči, je to, vieš, také prírodné, je to také stratené zelené. Akože podľa mňa svetlo ešte znamená pozitívnejšie farbené. Takéto látky sú proste rýchlo opotrebovateľné. Domáca rada, červené víno a sedačka. Najlepšie zobrať rýchlo nejakú savú handru, naozaj savú. To najhoršie miesto vysať. A nech to vôbec není vlhké, nech tam není tá voda, že tam vyslovene, že stojí. Potom pomáha soda bikarbóna, pomáha sol na vyslovene červené víno. A potom také tie tepovacie prípravky, vaniš, najlepšie. No čo, Miška, ako to ide? Výborne, som na konci. Môžem to okontrolovať? Dovolíš mi? Jasne, že chcíš. Toto je v poriadku, ale ako som ťa sledoval, túto stenu si spravil krásne, ale čo sa týka tohto horizontálneho, trošku si to odflakol. Nevedel som ťa ani raz to vytepovať, takže nemáš to dorobené ešte, Mišo. Tam sa s tým nedostaneš, dáš si dole hlavicu. Takže iba povysávať? Povysávať, rýchlo. Keď sa rúbe les, tak lietajú triesky. Stane sa raz za 30 krát, že nejaký materiál sa poškodí, väčšinou je to nejaký starý materiál alebo veľmi, veľmi zašpinený materiál. Keď sa takáto situácia naskytne, samozrejme preplácame klientom vzniknutú škodu. Takže máme tu poslednú časť programu. Na tento stroj sa teším najviac, lebo to je podľa mňa také, že najzábavnejšia vec, lebo s tým vysavačom je to taká nutka, vieš. Stlač tento gombík. Áno. Keď je takto dobré, tak môžeš zapnúť kosačku.
kobercov a spojka. Stlačíš obi dve naraz. Obi dve musím stlačiť a to je spojka? Ale však oni sú... Ty vole. Ale dobre. Ale neviem ísť do opačnej strany, ty kokos. Wow. Ty vole. Ty kokos. Ty vávnozor. Jak môžete mať takto ten kábel do... Ale... Vieš, jak sa motajú káble? Teraz ja teba niečo naučím. No poď. Vieš, nelen tepovať. Hladko obratko. Vieš, jak sa motá hladko obratko? Ukáž mi. Raz tak. Raz tak. Pointa je aká? Že dvakrát? Pointa je toho taká, že potom z toho nemáš toto. Jasne. Že keď si to takto pekne zmotáš a dojdeš pekne na akciu, napríklad sem, takto si došiel, takto máš kábel, takto si ho položíš, zapneš a ten kábel sa ti bude pekne rozmotávať, vidíš? V podstate to vieš manévrovať vlastne dvoma prstami kľudne. No. Hlavné je strednejšie. Okay. Máš to vlastne tuto v tých bedrách. No. Zapneme stroj. On je v určitej rovine stojí. V určitej rovine, keď ho ja zdvihnem hore, keď je doprava, keď ho položím dole, takže si ide doľava. Jednoduchá akože fyzika. OK, dobre, ukáž. Aha. Na to možno, že budeme musieť prejsť aj viackrát. Už vysávaj, rýchlo vysávaj, rýchlo vysávaj. Taký záber. Steny, stoličky, koberce si zvládol a už to máš iba poslednú úlohu. No. A to je vyčistiť tento vinčus. Nie, to je najdôležitejšia vec. Áno? V rádiu, hej. To sa iba takto. Vidíš? Čikoko zalevrelu, vodu si dal. Vidíš, akým to bude v pondelok ráno voniať? Jak si budú z toho prdeli. Myslíš, že mi to niekto čistil už? No. Premiéra. Fan rádio. Fan, fan. No. Vinčusy sú voňavé. Cítiš to? Geniálne. Cítiš to? Tak s kým chodíš? Ako sa mi máš? Dlho som ťa nevidel. Odkedy? A už nie sme spolu, teraz nám nič nevadí. A hlavy máme otočené dolu. Takže také zhrnutie malého Miša dneska, myslím, že tepovanie koža mu išli dosť pekne. Potom, keď nastúpil jednokotúčový stroj, tak tam boli nejaké pochybnosti a všeličo, ale nakoniec aj to zvládol, takže myslím si, že za mňa určite 100%. Tak, vážení poslucháči, máme za sebou ďalší diel jeden deň ako dnes, ako Jovi Teper. Videli ste, že práca to nie je celkom jednoduchá a že aj taký tepovač mi dá poriadne zabrať. Ďakujem, že ste to pozerali. Vy to sledujte, komentujte a lajkujte. Čauko. Šupka na zemi, šupka na zemi. Čo si myslel?